Aj vy by ste si už konečne radi postavili ten váš vysnívaný dom, ale stále ste nenašli ideálne miesto? V tom prípade sa poďte pozrieť na tento krásny rovinatý pozemok v Čadci, časti Milošova. Je tu krásne prostredie, všade okolo sú lesy a zeleň, čo zaručuje dostatok súkromia. Pozemok má rozlohu 1456 m². K dispozícii je miesto napojenia na elektrinu. Kúsok odtiaľto nájdete známy geopark, rybník a rôzne turistické aj cykloturistické trasy, ktoré vás zavedú napríklad na Veľký Polom, kde môžete aktívne tráviť váš voľný čas. Tento rozľahlý pozemok poskytuje dostatok priestoru nielen pre vysnívaný dom, ale aj pre rozľahlú záhradu, kde možno postaviť rôzne objekty ako garáž, altánok či bazén. Základná škola a kostol sú vzdialené približne 2 km, centrum mesta Čadca 9 km. V blízkosti sa tiež nachádza autobusová zastávka. Viete si predstaviť ránu kávu s takýmto výhľadom? V tom prípade ma kontaktujte na uvedenom telefónnom čísle a zarezervujte si obhliadku ešte dnes.